vlastne keď som bol oslovený a týto ja ďakujem vám pekne za pozvanie aj za možnosť si pozrieť výstavu s komentovanou prehliadkou, čo bolo veľmi zaujímavé a inšpiratívne aj pre mňa, tak vlastne keď sme rozmýšľali nad tým, že ako tému zvoliť na tú prednášku, tak som hľadal nejaké prepojenie možno aj práve na tú výstavu. je to taký blbý oslý mostík možno, že trocha, ale jedno z toho prepojení, ktoré tam vidím, je to, že tak ako bolo počas tej komentovanej prehliadky spomínané, v 60. rokoch sa zaoberalo Vytváraním digitálneho umenia skutočne iba zo pár ľudí, tak aj čo sa týka nejakému takému serióznejšiemu prístupu k histórii digitálnych hier, tak tiež na, na celom svete je možno zo pár desiatok historikov, ktorí sa tomu skutočne venujú na tom alebo profesionálne. No a ja som teda veľmi šťastný a ďačný, že sa postupne, alebo že mám možnosť sa postupne možno takýmto historikom stať. Ešte stále je to v procese, keďže aj v múzeu som iba niečo vyše roka. A aj tá samotná zbierka je ešte veľmi chudobná, ale teda máme s ňou veľké plány, ako neskôr uvidíte. A budem niečo spomínať aj o nich. V každom prípade ale táto prednáška sa teda zaoberá tým, ako vznikala prvá výstava slovenských dobových hier, hier z 80. a 90. rokov. Zbierka digitálnych hier, ktorá je súčasťou podzbierky multimédií Slovenského múzea dizajnu, ktorú teda mám na starosti, alebo teda takto, aby som to vysvetlil, tá zbierka multimédií zastrešuje akoby niekoľko rôznych druhov multimédií a interaktívnych médií, ale momentálne sa venujeme v prvom rade zbierke digitálnych hier a to z niekoľkých dôvodov. práve hry ako veľmi sofistikovaný software sú podľa mňa pre múzeum kľúčovou záležitosťou, ktoré, ktoré možno, že by si malo vyriešiť ako úplne prvé vzhľadom na komplexnosť celej technológie, ktorá za hrami je. Takže rozhodli sme sa, že do hier sa budeme púšťať ako prvých a vďaka práve tej najvyššej náročnosti toho softveru po tej technologickej a aj muzeálnej stránke si dokážeme na hrách vyriešiť všetky tie najnáročnejšie veci, výzvy a problémy, ktoré nás potom budú čakať aj pri tých ostatných druhoch médií ako napríklad forma archivácie, budovanie nejakého systému, metadát, katalogizácia digitálneho softveru a podobné veci. A, takže preto to sme sa vlastne rozhodli v prvom rade venovať digitálnym hrám a teda za mňa osobne, ja som, okrem toho, že organizujem aj festival animovaných filmov, tak som aj obsesívnym hráčom hier, a, ale teda dajme tomu, že do istej miery aj s tým kritickým odstupom, takže hry pre mňa boli akoby takým tým najlogickejším prvým krokom v rámci tej zbierky. Uh, takže plány do budúcnosti, alebo teda už aj tie súčasné plány uh, sú také, že by sme chceli v rámci múzea dizajnu, čo sa digitálnych hier týka, ich historický výskum, riešiť ich historický výskum, uh, zbieranie dokumentácie, to znamená nie iba toho softveru samotného, ale všetky veci spojené s tým, či už uh, digital born dokumentácie, ako sú digitálne dokumenty, nejaké koncept arty vytvárané vo Photoshope alebo v rôznych 3D modelovacích programoch ale vlastne aj offline dokumentáciu, ako je, dajme tomu, nejaké nákresy, nákresy korešpondencia. V prípade 80 rokov sa ešte stále dá hovoriť aj o korešpondencii a dokumenty podobného charakteru. Taktiež v budúcnosti by sme chceli robiť oral history, čo je vlastne výskumná metóda zameraná na rozhovory s pamätníkmi, nakoľko, čo sa tej dokumentácie v samotnej týka, nie je jej veľmi veľa v tejto oblasti. Takže najviac sa môžeme spoliehať práve na tých pamätníkov. Pri tých hrách je obrovská výhoda to, že druhá väčšina z nich, ak nie všetci, sú ešte stále žijúci, pretože hry predsa len sú ešte relatívne mladé médium. A obzvlášť na Slovensku ten, ten vlastne posun ešte oproti, dajme tomu, západnej Európe je skoro až 20 rokov, kedy začali prvé hry vznikať. A takže naši najstarší pamätníci momentálne ešte sa tak blížia pomaly k 60-ke, čo je veľmi super, lebo sa s nimi dá všetkými porozprávať. No a v budúcnosti by sme samozrejme chceli mať vybudované digitálne depozitáre, chceli by sme sa skutočne sústrediť na vývoj technológie a systému archivácie, ktorý by zaručil skutočne dlhodobú archiváciu, čo znamená v prípade digitálneho softveru niekoľko desiatok rokov, vo veľmi optimistickom prípade až to viek čo samozrejme ešte asi nikto netuší, ako sa bude digitálny kontent uchovávať 100-200 rokov od teraz, ale už by sme na to mali byť pripravení, pretože paradoxne v porovnaní vlastne s klasickými vecami, ako sú napríklad tlačoviny, plagáty, malba a podobné záležitosti, tieto veci sú paradoxne o mnoho menej trvácne, pretože CD-čko vám napríklad vybledne v priebehu 5 rokov, disketa sa zmagnetizuje alebo prestane fungovať za 2-3 roky, veľa vecí už je vlastne stratených na tých pôvodných médiách a nosičoch, na ktorých pôvodne boli distribuované. A, ale neskôr v tej prednáške budem hovoriť a, aj o tom, ako sme mali vlastne, a ako máme všetci šťastie, nielen my v múzeu, ale aj všetci ostatní, ktorí by sa s tým chceli na svete zaoberať, a pretože existuje veľké množstvo amatérských iniciatív, ktoré sa už vlastne o tú časť do tej dokumentácie a archivácie dávno postaralo. Takže toto je muzeum dizajnu, sídliace v urbanových kasárniach v Bratislave. Skutočne to boli teda pôvodne kasárne. Momentálne tam máme jedno celé krídlo a tú prednú časť budovy na niekoľkých poschodiach, dole je Galeria Satelit. Máme tam nádherné výstavy, na ktoré vás srdečne pozývam, ak niekedy budete v Bratislave. Tie depozitáre vlastne ešte vybudované nie sú. Všetko je to v začiatkoch, to samotné múzeum má niečo cez 5 rokov. Takže momentálne ešte stále sa snažíme akoby všetko sformovať, konceptualizovať a profesionalizovať sa, aby sme mohli robiť svoju prácu poriadne. A toto je taká moja provizorná kancelária. ako teda vidíte, máme tam, dostali sme do daru niekoľko rôznych zaujímavých počítačov. Momentálne už všetok ten hardware je presunutý na miesto, ktoré má trocha kontrolovanejšie prostredie, čo sa teploty aj humidity týka, lebo a, tieto staré počítače, ale aj nosiče sú vlastne veľmi citlivé na vonkajšie vplyvy, ale teda takto to nejak vyzeralo na začiatku. Ja som začal pracovať pre to múzeum, no a prvý nápad hneď bol, že poďme robiť výstavu, čo sa ukázalo ako hrozná blbosť, pretože výstavu treba robiť až vtedy, keď má človek čo do nej dať a keď už má niečo aj vyskúmané. Takže to je také prvé poučenie hneď na začiatok. Ale zároveň to bolo veľmi zaujímavé aj kvôli tomu, že Vlastne vďaka tej výstave sme si mohli okúsiť rovno niekoľko aspektov, alebo niekoľko vecí, ktoré sa tej zbierky, zbierky týkajú od vlastne nejakého prvotného výskumu tých ranných slovenských hier cez prácu s tým hardwareom. Ja som ročník, ja som taký ročník, že ten hardware je starší ako ja, takže musel som sa s tým vlastne naučiť robiť. Až teda po nejaké prvé kuratorsko-výstavné pokusy, keďže moje, moje vzdelanie je vlastne filmová veda, ja som není kurátor, nemám s tým až také veľké skúsenosti, ale teda vďaka Bohu iní členovia alebo iní zamestnanci múzea majú, takže popri tom som sa niečo zaujímavé naučila ja. No a samozrejme, tým, že múzeum je veľmi mladé, tak je logicky finančne aj, čo sa ľudských zdrojov týka, dosť, dosť podvyživené. A, takže som si to musel vlastne robiť všetko sám od výberu hier cez hľadanie originálnych balení až, až po také vzrušujúce veci, ako je logistika a zabezpečovanie všetkého hardveru, o tom tiež budeme skôr hovoriť. No, k tej samotnej výstave, tak, taký základný akoby kľúč, ktorý sme si k tomu určili, je, že by sa malo jednať o vôbec najstaršie doposiaľ objavené slovenské hry, čo v tej dobe, kedy sme túto výstavu pred vyše rokom realizovali, bolo obdobie roku 1987 až 1993. Um, teraz už máme objavené aj nejaké staršie hry na staršej platformy, ale to je možno téma na nejakú ďalšiu prednášku. A v každom prípade toto obdobie týchto rokov není nejakým spôsobom veľmi ohraničené politickou situáciou. Vidíte, že to prechádza aj cez 89. aj... Som možno som nahlas, či... Ja No, to je v pohode. Je vlastne ohraničené najstaršou hrou, ktorú sme do tej, do tej výstavy zaradili a rokom 93, ktorý ale nesúvisí, nesúvisí s rozdelením Československa, ale súvisí so založením prvého profesionálneho distribútora hier na Slovensku, čo bola firma Ultrasoft, ktorá následne v priebehu jedného dvoch rokov dosť akoby zmenila podmienky distribúcie hier na Slovensku a prinesla aj istú formu profesionalizácie, čo sa týka samotného vývoja hier do tohto obdobia ľudia robili hry skôr takým tým fanúšikovsko entuziastickým spôsobom, kde to bola viacej vášeň a nikto nemyslel na to, že sa to môže predávať. Neexistovala žiadna forma distribúcie, žiadne distribučné kanály a nedalo sa vlastne zhie, nedalo sa nahráť ani nič zarobiť. Potom v 93. sa tie hry troška zmenili, keďže prišiel už ten distribútor a začal hry predávať. Na Slovensku, ale vlastne aj v Čechách sa jedná o eru počítačov ZX Spectrum, respektíve u nás to bol Didaktik, ktorý možno, že poznáte aj u vás, pretože to bol v podstate najpopulárnejší osobný počítač v tomto obdobia nielen na Slovensku, ale aj v Čechách. Myslím, že aj tu vznikali nejaké klony, ale nakoniec tomu didaktiku sa ako by podarilo prevalcovať celý ten československý trh. A didaktik vyšiel v niekoľkých edíciách, didaktik M, didaktik Gamma, rôzne iterácie, ktoré kvalitou prevedenia alebo komponentov ako by sa stále zlepšovali, zlepšovali. A vo svojej podstate sa ale jednalo o klon počítača ZX Spectrum, čo bola jedna z najrozšírenejších a najpopulárnejších platform v celej východnej a západnej Európe v 80. rokoch minulého storočia. Dizajnerom tohto počítača je inžinier Roman Kiš. Ten počítač sa vyrábal v firme Tesla Skalica. Takou zaujímavosťou je, že Tesla Skalica vlastne túto štátnu objednávku na výrobu počítačov schytala kvôli tomu, že sa predtým špecializovala na výrobu didaktických pomôcok a ako vlastne názov didaktika napovedá, mal slúžiť práve na výukové účely. S tým ale, že pre, pre nie, pardon, Didactic Skalica, nie Tesla Skalica. S tým, že Didactic Skalica nikdy predtým nepracoval so žiadnymi digitálnymi technológiami ani hardverom, oni vyrábali učebné pomocky pre stredné a základné školy typu, ja neviem, taký ten kotúč na generovanie elektriny, na chémiu a podobné záležitosti. Takže postupne sa museli akoby pre, preorientovať na výrobu tohto počítača. Tá spoločnosť existuje doteraz a potom ako didaktika 8-bitové počítače na Slovensku prestali byť populárne, sa opäť vrátili vlastne k týmto didaktickým pomôckam, takže počítače už vôbec nerobia. Um, Ďalej sme riešili otázku toho, či využiť na prezentovanie tých hier emuláciu alebo pôvodný hardware, o čom myslím, že budem hovoriť aj neskôr, tak teraz iba v skratke, neviem, či viete, čo CCA emulácia je. Pôvodný hardware, to je veľmi jednoduché, prezentujete tie hry na počítačoch, na ktorých sa pôvodne tie hry hrali a spúšťali. Emulácia, ja neviem, dajme tomu, keď si chcete zahrať nejakú hru na Nintendo v dnešnej dobe a nemáte Nintendo alebo Game Boy, tak si stiahnete emulátor, čo je veľmi jednoduchý program, ktorý emuluje vlastne ten pôvodný hardware a umožňuje vám to spustiť na nových počítačoch. My sme sa nakoniec rozhodli pre ten pôvodný hardware a to práve, to hlavne z toho dôvodu, že pre nás ako jednou z priorít pri tej výstave bolo, že chceme prezentovať tie hry v takej podobe, v akej vlastne sa, v, sa vtedy v tom, v, tej, v tom období hrali, takže sme chceli akoby čo najväčšiu historickú presnosť. Nielen tie hry samotné sú dôležité, ale aj spôsob toho hrania, s čím súvisí napríklad aj či už pozitívny alebo negatívny experience, čo sa týka počítačov, na ktorých sa spúšťali napríklad didaktiky, boli veľmi známe tým, že mali strašne nekvalitné klávesnice, ktoré sa v jednom kuse zasekávali, prehrievanie bol obrovský problém a tak ďalej a tak ďalej. A my sme vlastne chceli, aby si ľudia pocitili aj tento aspekt z toho hrania v tých 80. a 90. rokoch. Uh, ďalej samozrejme tým, že vlastne výstavu organizuje Múzeum dizajnu, sme zvolili seriózny non-fandom prístup, čo v praxi asi znamená toľko, že neviem, ak máte možnosť skúsenosť s takými tými fanúšikovskými uh, konmi, ako ja neviem, u nás máme anime show, istro kon, komik a podobné veci, tak teraz je veľký trend vlastne nosiť na tieto výstavy starý hardware, lenže v súvislosti s tým, že podujatia takéhoto charakteru sú väčšinou naviazané v prvom rade na ten fandom a na tú popkultúru, tak väčšinou tam ľudia nosia SNESy a Nintendo a Playstation jednotky a, a podobný hardware, ktorý vlastne vôbec u nás nebol využitý, nepredával sa, nikto sa na ňom ani nehrával. U nás neexistovala žiadna distribúcia herného hardwareu, teda okrem, okrem týchto osobných počítačov. Takže ak vlastne niekto prezentuje NES, je to úplne v poriadku, ale so slovenským alebo československým prostredím to vlastne nijak nesúvisí. Ďalej, samozrejme, jedna vec je akoby umožniť ľuďom si tie veci zahrať, druhá vec je, že len sedieť pred nejakým starým CRT-čkovým televízorom a starým počítačom môže byť celkom, nezaživné po pár minútach, takže sme chceli v podobe pridanej hodnoty, teda chceli sme tomu dať aj nejakú pridanú hodnotu, takže sme využili vlastne tú úplne nádhernú 8-bitovú starú estetiku tých, tých digitálnych hier na to, aby sme pripravili krásne plagáty, ktoré samozrejme, tak ako každá seriózna výstava, musia obsahovať popisky autorov, nejaký dobový kontext. A, a podobné záležitosti. Vyšli z toho úplne nádherné plagáty, vlastne aj tú hlavičku, ktorú, ktorú vidíte v rohu tej prezentácie, tak je to, je to loading screen z jednej z tých hier, ktoré sme tam prezentovali. A, ďalej, a ono veľmi ťaž, ťažké je akoby zaradiť tie hry do dobového kontextu, čo sa nejakého jej významu týka. Mnohé z tých hier boli, boli veľmi povedal by som v odzovkách drze klony rôznych zahraničných titulov, alebo boli také veľmi rudimentárne, rudimentárne jednoduché hry, ktoré boli inšpirované nejakým veľmi rozšíreným žánrom tej doby a bolo z toho cítiť, že tí autory sa v podstate iba hrajú a niečo si skúšajú. A, takže až na jednu, dve výnimky akoby o nejakej historickej významnosti tých hier nemôžno hovoriť. Takže tam, kde sa akoby nedalo, nedal klasť dôraz na tú historickú významnosť, sme sa snažili zvoliť hry, ktoré boli v prvom rade ľahko hrateľné, aby, aby tých ľudí hneď po minúte neodradili vôbec od toho, že si to chcú aspoň vyskúšať. Chceli sme tým hrám akoby poskytnúť dostatočný priestor, nechceli sme, aby, aby ľudia vlastne odchádzali z toho znechutení, lebo existuje veľké množstvo hier z tohto obdobia, ktoré môžu byť po istej stránke zaujímavé, ale sú, čo sa game designu týka, veľmi nedomyslené, padajú, dajme tomu, nemajú ošetrené to, že ak stlačíte nejakú klávesu, ktorú oni nemajú ako predefinovanú na prečítanie, tak okážete, celá hra spadne a musíte ju načítavať znova. Takže aj s takýmito uh, záležitostiami sme vlastne museli od začiatku rátať. No a zároveň tá, hra bol, tá, tá výstava bola veľmi, veľmi dobrou príležitosťou na to, aby sme sa obratili alebo poukázali aj na históriu toho hardvéru a nielen softveru na Slovensku. Takže niečo, niečo sa ľudia mohli dozvedieť aj o tých didaktikoch samotných, ktoré vlastne patria pod, v podstate pod dve zbierky v našom múzeu. Po tej dizajnovej stránke patria pod zbierku produktového dizajnu a po tej stránke funkčnej a patria rovnako aj do, toho, do tej zbierky multimédií. No áno, a zamerali sme sa teda, snažili sme sa za, zamerať na tvorcov, ktorí boli buď zabudnutí alebo neobjavení. Musím povedať, že druhá väčšina tých tvorcov vlastne v game developmente, potom ako sa postupne na Slovensku profesionalizoval, nejak veľmi nepokračovala. Vytvorili dve, tri hry v tých 80 -ty, 90 rokoch a potom išli úplne inou cestou. A veľmi zaujímavé je, že keď si ich napríklad hľadáte na Google a snažíte sa vypatrať, teda kam sa dopracovali, tak mnohí z týchto ľudí boli svojím spôsobom priekopníkmi programátorstva alebo programovania na Slovensku. Máme tam zo pár tvorcov, ktorí to dotiahli napríklad do centrály Microsoftu, Redmonde a rôznych medzinárodných spoločností, už dávno sú odsťahovaní a žijú dlhodobo v zahraničí. Takže toto je ukážka jedného z vizuálov. V podstate pri tých všetkých vizuáloch a plagátoch sme sa snažili využívať loading screeny z tých hier. O tom neskôr porozprávam, čo to vlastne ten loading screen je. Prvé pokusy so zapájaním a spojaznením tých počítačov. Tuto môžete vidieť, toto je počítač, toto je slepá ulička vývoja počítačov v Československu. Tento počítač sa volá Maťo takže viete si asi domyslieť, že aký dobrý a užitočný mohol byť. V podstate prišiel príliš neskoro a nebol kompatibilný s ničím, takže výhoda oproti didaktiku nebola žiadna. Didaktik mohol čerpať z obrovskej knižnice softwareovej a videohernej aj zo zahraničia práve kvôli tej kompatibilite so ZX Spectrum. Maťo nemal túto kompatibilitu, fungovali na ňom iba veci, ktoré boli na ňom priamo naprogramované alebo na ňom priamo vyvíjane. Mala to byť taká lacnejšia verzia, viac pre deti, viac na vzdelanie, ale všetci vlastne chceli normálny riadny počítač a už si priplatiť, dajme tomu, tých tisíc korún navyše. No, je to možno jeden mesačný plat naviac, tak to, už sa, to sa ešte dalo zvládnuť. A, takže toto bol taký Hello World moment, kde sa nám prvýkrát podarilo tie počítače spojazniť. Tiež budem neskôr hovoriť o tom, aké martyrium to vlastne je, takýto 30 až 40-ročný hardware vôbec ešte v dnešnej dobe a rozbehať. No, zabezpečenie hardwareu. Maroš Šmit ako riaditeľ muzea dizajnu pôvodne mal svoju vlastnú súkromnú zbierku, ktorá sa volala Ostblock. Bola to zbierka zameraná na socialistický dizajn. V Československu a jeho modus operandi ešte predtým, ako vlastne sa pretransformoval na riaditeľa múzea a celú tú zbierku preniesol pod krídla múzea, bol taký, že jednoducho tým, že tie, tie, produkty boli veľmi sympatické a boli naviazané na veľmi silnú nostalgiu, tak ľudia veľmi radi množstvo tých produktov alebo tých, tých vlastne všetkých týchto vecí darovali takže s týmto sme akoby od začiatku rátali aj v prípade zháňania toho hardveru. Ako som spomínal, múzeum je finančne dosť podvyživené ešte stále, takže hovoriť o nejakých možnostiach akvizícií je ešte stále tak trocha sci-fi. Ale tým, že to vlastne pre Maroša fungovalo už dávno predtým a funguje to doteraz a chudák sa ani nemôže poriadne porozprávať s ľuďmi, lebo každých 25 minút mu niekto volá z opačnej strany Slovenska, že mu chce darovať nejaký hrnček alebo fén, tak sme si povedali, že to vyskúšame teda aj s tým hardverom a fungovalo to prekvapivo celkom dobre. Veľmi veľa ľudí nám vlastne tento hardver darovalo, nakoniec sme museli jeden jediný didaktik kúpiť za 50 eur cez inzerát a to tiež iba kvôli obavám, aby sme mali dostatok aj toho záložného hardveru, keby sa náhodou nejaký počas toho procesu tej, tej prezentácie pokazil. A, takže 4 mesiace povolovania na Bazoši, neviem, či poznáte Bazoš, máte Bazoš aj v Čechách, no, inzeráty proste na internete a na sociálnych sieťach. A, jedno veľmi zaujímavé odpozorovanie, ktoré som zistil a možno ak by sa niekto takýmto niečím podobným zaoberal v rámci nejakého iného múzea alebo galérie, tak toto je podľa mňa skvelý typ. A ľudia, takúto techniku, ľudia si takúto techniku ponechávajú kvôli jej sentimentálnej hodnote, ale nemajú pre ňu skutočne že žiadne využitie. Takže druhá väčšina tých počítačov, televízorov alebo tých spomínaných fénov, hrnčekov a dvojplatničiek leží niekde na púde alebo v pivnici a ľudia to nechcú vyhodiť len kvôli tomu, že to bolo, ja neviem, 15, 20 rokov súčasťou ich detstva alebo mladosti a je im proste ľúto ten hardware vyhodiť. Ale ako náhle im poskytnete možnosť tú vec darovať na nejaký dobrý účel, tak vám ju okamžite s radosťou dajú, lebo vidia zmysel v tom, že vzdať sa toho, ale nezaniesť to iba do toho zberného dvora. A, takže výhodou tohto je, že sa nemusíte pretekať s tými bazošovými zberateľmi, lebo boli by ste prekvapení, ale existuje dosť veľká zberateľská komunita zameraná práve na tento starý československý hardware a dokonca aj na staré hry z Čech a zo Slovenska, čo sú naši najväčší nepriatelia momentálne. A, takže takto nejak to vyzerá, je to veľmi jednoduché. A, dáte jeden status a odrazu máte 40 čerov. A tieto počítače, teda tieto televízory Color Oravan, pravdepodobne asi všetci poznáte, minimálne teda od starších generácií z vašej rodiny. Je to jeden z najrozšírenejších televízorov v Československu. My sme sa rozhodli, že budeme zháňať iba Tesla Color Oravany tohto typu, pretože sme mali už z dvoch kusov, ktoré sme mali v muzeu overené, že na týchto strojoch tie didaktiky skutočne fungujú. Bolo by príliš veľkým rizikom pýtať od ľudí, televízie rôzneho druhu a potom vlastne akoby mať problém s každou a, a, s každou by bol ten problém iný kvôli tomu, že ten typ je iný. A zároveň boli najrozšírenejšie, takže veľa ľudí ich doma malo. No a boli farebné, čo bolo skvelé, pretože všetky tie hry boli farebné a bola by veľká škoda tú, nádhernú nadhernú 8-bitovú estetiku nepredviesť na farebných televízoroch. Takže v praxi to potom vyzerá takto. Uh, napíše vám niekto, dajme tomu mail. Zistíte, že je to niekde na opačnej strane Slovenska. Ja nemám ani vodičák, ale keďže som z Nitry a báb je pri Nitre, tak tam môžem poslať sestru. A takýmto spôsobom sme asi 10-15 kusov hardveru vlastne dokázali zhromaždiť z celého Slovenska. Vždy niekto niekam išiel, alebo niekto sa vracal uh, vracal do Bratislavy, takže potom ste sme to vedeli naznašať. Ono to môže znieť strašne amatérsky, ale v podstate toto je fakt najefektívnejší spôsob, ako ten hardware zohnať. Ani na tom bazoši to kúpovať není tak efektívne, ako dať túto výzvu, lebo v priebehu niekoľkých týždňov sa vám ozve tak obrovské množstvo ľudí, ktoré je vlastne neporovnateľné s tým, akou rýchlosťou tento hardware vôbec na ten bazoš tie pribúdajú. Takže nakoniec vlastne, aj keď to pôsobí amatérsky, je to vlastne najefektívnejší spôsob, ako ten hardware zabezpečiť. Takto to potom vyzerá, keď tých krasácov máte všetkých, všetkých naskladaných vedľa seba. Každý váži asi 15 kg, je to radosť nosiť po schodoch, keď nemáte v muzeu výťah. No, hop. A to isté je vlastne aj s tým hardwareom, tuto môžete vidieť už niektoré kusy zhromaždených didaktikov, Didaktik M, modernejší didaktik Gama, toto je napríklad 40-palcová disketová mechanika, ktorá sa dala na tie didaktiky napojiť, nejaké tie joysticky kompatibilné, teda mali, mali tieto didaktiky, interfejsy, ktoré už boli kompatibilné s joystickmi. No a samozrejme magnetofón, bez ktorého, ak niekto pozná didaktik, tak viete, že na ňom nič nespustíte, pretože neexistovali, ešte predtým, ako existovali disketové mechaniky, sa všetko načítavalo z magnetofónových pások. No, výber hier, ako som na začiatku spomínal, a to rozhodnutie začať výstavou bolo veľmi blbé, pretože sme ešte nemali nejaký ucelený zoznam, alebo nemali sme spravený aspoň ten základný výskum, čo sa týka zoznamu existujúcich hier na Slovensku. No a tým, že sme na tú výstavu mali nejakých 6-7 mesiacov, museli sme to spraviť takou brute force metódou. A ako vlastne všetky tie hry vypatrať, nemalo zmysel ísť od človeka k človeku, alebo ja neviem, akým, neviem vôbec akým iným spôsobom to hľadať, alebo teraz prechádzať a zháňať všetky tie historické časopisy z toho obdobia. A čo je úplne úžasné, opäť, ak by sa chcel niekto históriou hier na Slovensku zaobera, v Čechách zaoberať, tak výborný typ. Vďaka demoscénovej a retrogamingovej komunite už ten historický výskum niekoľko rokov dozadu spravili fanúšikovia za vás. Ak sa niek niekto hráva, alebo ak je, niek ak je tu niekto retro gamer a hráva sa staré hry, tak určite viete o tom, že existujú stránky typu Rom Paradise alebo podobné stránky, ktoré majú kompletné, úplne že kompletné, kompletné zoznamy všetkých existujúcich hier na akúkoľvek platformu, ktorú si vymyslíte, že existuje. Uh, takisto existujú komunity, ktoré boli obrovskými fanúšikmi ZX Spectra a hardwareu na ňom, takže existujú stránky typu World of Spectrum, kde máte obrovské, obrovské databázy týchto hier. Nielen na stiahnutie, ale máte to v nádherných tabulkách, kde viete filtrovať podľa rokov, podľa krajiny, podľa tvorcu, podľa štúdia a tak ďalej a tak ďalej. Takže toto je úplne dokonalý nástroj na aspoň začiatok toho historického výskumu. Nemusíte si zbytočne robiť robotu na vyššie, ktorú už niekto spravil za vás. A ešte veľmi dôležitá vec je, že pardon, aj keď aj keď toto robili všetko amatéri, tak uh, len vďaka ním vôbec vďačíme za to, že tie hry ešte stále existujú a sú dochované, pretože títo ľudia, aj bez toho, aby si uvedomili, že niekedy v budúcnosti niekto pochopí historický význam hier ako nejakého formy umenia alebo médiá, tak začali tie hry jednoducho hromadiť len kvôli tomu, že ich mali radi. Takže, takže paradoxne vlastne vďaka fanúšikom je celá tá ranná história digitálnych hier momentálne zachránená. <kým> Ďalej retro gamingové blogy, existuje veľmi veľa ľudí, ktorí, ktorí hry, recenzujú alebo sú zameraní na veľmi níž oblasť, aj v Čechách dokonca je jeden človek, ktorého meno si teraz nespomeniem, ale má obrovský zoznam hier a dal si ako záväzok to, že prejde každú jednu hru, ktorá vznikla v Československu, v Čechách a na Slovensku od úplne prvej existujúcej až do teraz. A takíto ľudia vlastne robia historický výskum vo svojom voľnom čase. Takže toto je veľmi napomocné. Samozrejme, o tohto sa môžete odraziť, ale potom už sú také niž záležitosti, o ktorých sa skutočne dozviete možno iba od tých tvorcov samotných a nikto o nich ani nevie, pretože možno ani neboli dochované. Ako veľmi zaujímavý príklad, a to by bol asi najúžasnejší úlovok pre múzeum, ktorý by sa kedy podaril, ale pravdepodobne táto hra vôbec nie je dochovaná, a možno poznáte Jara Filipa, veľmi, veľmi známy vlastne hudobník a humorista na Slovensku, generačne spätý s Lasicom a Satinským. Bol veľký technofil a fanúšik elektroniky a počítačov už na prelome 80. a 90. rokov. Dokonca založil jednu z prvých slovenských blogových stránok a hovorí sa teda o ňom, že vytvoril vytvoril tiež jednu zo slovenských hier, ktorú dokonca teda jeden z pamätníkov, s ktorými som sa rozprával, aj hral, že vraj teda nebola bohviečo, ale teda už len ten fakt, že Jaro Filip vytvoril nejakú hru, by stal za to teda mať ju v tej zbierke. taktiež potom možno je veľmi zaujímavé, u nás ESET, antivírus ESET je momentálne najväčšia IT firma na Slovensku, jej zakladateľ sa taktiež zaoberal tvojho hier, respektíve vytvoril jednu, dve, v 90. rokoch, keď som sa s ním o tom rozprával, tak hovoril, že o, to už je dávno stratené, to som sa len tak hral. Takže uh, vieme už minimálne o dvoch, troch hrách, ktoré vlastne nikdy dochované neboli. Uh, tieto, veci, ďalšia vec, uh, tieto veci sa vlastne kvôli absencii akýchkoľvek primárnych zdrojov, o ktoré by sa teda mal každý akademik po správnosti opierať, uh, sú aj tak nevyhnutné. Pokiaľ vám neexistujú primárne zdroje a za také najprimárnejšie, ktoré už sú vlastne viac sekundárne ako primárne, sa dajú považovať iba časopisy, ktoré sa tým v tom období hran venovali, ako napríklad uh, BIT alebo FIFO. To už sú sekundárne zdroje, pretože tam vám už vychádzajú v podstate iba recenzie. Primárnym zdrojom v tomto prípade by bol napríklad zoznam... Hier, ktorý predáva distribútor alebo krabicová verzia, ktorá preukazuje, že tá hra naozaj vznikla v tom a v tom roku, ale tieto veci bohužiaľ dochované nie sú. Takže aj tak sa vlastne týmto skoro až terciárnym, no nie skoro v skutočnosti terciárnym zdrojom nevyhnete v rámci toho výskumu. No a výskum samozrejme stále prebieha. A, takže takto vyzerá nejak momentálne naša veľmi jednoduchá excelovská tabulka, ktorá dúfam, že ešte tento rok sa preklopí do nejakého už skutočne profesionálneho... A, systému, ktorý budeme mať v muzeu pre katalogizáciu všetkých diel a zbierok zavedenú. Momentálne je to bohužiaľ stále Excel, ale akože na, na, takúto prácu to stačí. Máme tam cca 200 slovenských hier z obdobia, 2000, z obdobia, 87 až 2017, s tým, že až tak veľmi sa nesnažíme akoby udržiavať, udržiavať ten prehľad o tom, čo sa deje momentálne, pretože je strašne veľa vecí, ktoré ešte nie sú objavené práve v tom rannom období. Zaujímavosťou je, že toto sú hry iba slovenských autorov, teda vznikali v Československu veľa z nich, ale my sa sústredíme hlavne na tie, na tie pôvodom zo Slovenska. No a takýchto hier len z obdobia 87 až 89 je 29 a do obdobia 90. rokov je to vyše 53 hier. Takže človek by si ani nepovedal, ale prekvapivo obrovské množstvo hier vznikalo už v tomto období. Práve kvôli tej relatívnej jednoduchosti a tomu, že jeden človek dokázal vytvoriť takúto hru v priebehu jedného, dvoch týždňov. Potom už ako sa vlastne ten development profesionalizoval, už bolo o mnoho náročnejšie vytvárať hry takouto rýchlosťou, takže vlastne tá štatisticky tá miera tej produkcie a čo sa počtu hier týka išla v 90. rokoch veľmi dole. Ja teda predpokladám, že ich okolo 600, pričom máme jednu takú firmu, ktorá existuje doteraz a teda chrlí uh, také veľmi casual hry, asi uh, rýchlosťou jednu za mesiac, za dva, takže toto bude taký, že najväčší producent s počtom hier CCA 300. Um, ano. Uh, no a teda ja som sa úplne nestihol ešte venovať tým najranejším hrám, teraz sme prišli na to, že okrem teda tej éry didaktikov uh, je ešte éra počítača PMD 85, ktorý je starší ako didaktiky. A veľmi dlho som si myslel, že to PMDčko, tá komunita okolo PMD bola aktívna hlavne v Českej republike, ale ukazuje sa teraz, že dosť veľké množstvo hier, no veľké, dajme tomu 5 až 10 hier, vzniklo aj na Slovensku. Je strašný problém ale zistiť, čo sú za ľudia, ktorí ich tvorili. V polovici tých hier není vôbec uvedené meno, kontakt, absolútne žiadne, žiadne nič, čo by vám pomohlo identifikovať vlastne autorov tých hier. Vrátanie roku, v ktorom tie hry boli vytvorené, takže veľmi ťažko je možno niektoré hry aj správne datovať. Ja mám takú teóriu, ktorú som si ešte neoveril, lebo som do Tesla Piešťan, Pieš, Tesla Piešťan zatiaľ nekontaktoval šach, ktorý bol pribalený vlastne k spúšťacej diskete pre PMD 85. Môže pravdepodobne byť jednou z najstarších hier, ktorá na Slovensky vznikla, ak nie najstaršou. Ale je veľmi možné aj to, že tento šach je pravdepodobne nejaká upiratená, okopčená, preložená verzia zahraničného softveru, takže zatiaľ nevieme. Tiež absolútne žiadne identifikačné znaky, ktoré by ste, na základe ktorých by ste mohli zistiť autora, neexistujú, takže bude treba ísť do Tesla Piešťany a vypatrať tam niekoho, kto si to ešte pamätá. No. Výstava nakoniec nebola až taká obrovská, bola zložená vlastne iba z piatich hier, ale dôvod, prečo obrovská nebola, je práve náročnosť toho vystavovania, pokiaľ sa rozhodnete využiť ten, ten originálny hardware. Takže takto nejak vyzerali jednotlivé hry. Možno iba v krátkosti o každej z nich, prečo sme sa rozhodli ich vybrať. Čo sa tej historickej významnosti týka, tak a, tam by som si dovolil tvrdiť, že tie prvé dve dokonalá vražda a šatochín skutočne môžu byť historicky významné. A dokonalá vražda pravdepodobne aj svojou veľkou kontroverznosťou, ako hry už boli v období 70. rokov, v období arkád Spojených čátov, niektoré kontroverzné, aj keď celé je to zložené, dajme tomu, zo 4-5 štvorčekov. Už len to, že vlastne môžete zrážať niekoho na aute, je veľmi kontroverzná vec, takže takéto hry už existovali v 70. rokoch a vyvolali veľkú vlnu kritiky, čo viedlo nakoniec v istých krajinách Európy aj k rôznym podobám cenzúry hier, alebo teda autocenzúry hier. No a Dokonalá vražda je veľmi zaujímavým príkladom takejto hry, ktorá síce podľa mňa u nás tým, že tie hry neboli nejak veľmi šírené mimo tej samotnej komunity hráčov nejakú kontroverziu nevyvolala, ale keby teda bola rozšírená, tak by bola Fest kontroverzná, pretože sa vlastne jedná o simulátor vraždenia. Textová adventúra, ktorá začína tým, že samotný autor hry vás oslovuje alebo zamýšľa sa nad tým, že určite ste už niekedy v minulosti premyšľali nad tým, že by ste chceli niekoho zavraždiť. Čo, neviem teda, či každý nad tým premyšľa, možno, že autor projektuje nejaké svoje predstavy na toho hráča, ale dajme tomu. No, no a teda uh, hovorí o tom, že táto hra vám poskytuje možnosť si teda celú vraždu naplánovať, vymyslieť a vyskúšať. Uh, zadávate na začiatku svoje meno, takže nehráte za nejakého avatara, teda za nejakú fiktívnu postavu, hráte sami za seba zadávate meno obete, no a celá textová adventúra je vlastne o tom, ako si môžete tú vraždu rozplánovať, môžete podplácať, môžete si kúpiť zbraň, môž, môžete, ja neviem, sfingovať svoje alibi a podobné záležitosti. Táto hra inak bola vlastne na tej výstave asi aj najobľúbenejšia, samozrejme, práve kvôli teda tomu samotnému obsahu. No a hra šatochín zase a, a túto hru používam úplne asi všade ako dokonalý príklad toho, že podľa mňa netreba hry ani v tomto rannom období, čo sa aj výpovednej, lehoty, výpovednej hodnoty alebo nejakej umeleckej hodnoty týka vôbec podceňovať. Hra Šatochín je vlastne veľmi ironická hra, ktorá pranieruje Uh, istým spôsobom režim. Základná, opäť textová adventúra. Textové adventúry vôbec boli najrozšírenejším žánrom v tomto období, pretože je veľmi jednoduché nakodiť textovú adventúru. V podstate iba čistý text, ktorý reaguje na niekoľko príkazov. Každý si mohol takú hru spraviť za pár týždňov. Uh, šatochín a inak Stanislav Hrdá, autor Šatochína, je najúžasnejší pamätník a najväčší hráč toho obdobia. Takže s ním je úplne úžasná komunikácia, je pre nás úplne neoceniteľný zdroj informácií. No a táto hra uh, je vlastne Základná premisa tejto hry je, že vo Vietname počas vietnamskej vojny začal spriateľené jednotky Vietkongu decimovať, decimovať nepriateľ, ktorý sa volá Rambo. A major Šatochín, ako teda hrdina z východného bloku, bol vyslaný do Vietnamu, aby teda tohto rozvracača režimu vo Vietname eliminoval. Čo môže vlastne znieť ako veľmi prorežimová hra, ale už len to, že v 88. roku niekto spomína film Rambo a hrdinu Rambo znamená, že už v tomto období vlastne v tejto generácii ľudí môže, môžeme cítiť veľmi význam, výrazný uh, vplyv západu a západnej popkultúry. To je akoby jedna vec. Druhá vec, vec je, že... <coughs> Druhá vec je, že táto hra je veľmi ironicky ladená. Ako, ako ale si ju prečítate, už len zo so, so riadkov je má veľmi jasné, že autor si robí srandu. Uh, Takže prebeh tej hry vyzerá tak, že sa vlastne naháňajú, je to akoby veľmi, veľmi akčné celé, lietá sa tam na vrtulníkoch, jazdí na autách. No a jedna z takých vecí je, že autor sa vlastne vyšantil svojím spôsobom na tom, akými horibilnými spôsobmi môže ten Major Šatochin zomierať. Takže dejú sa mu tam úplne rôzne veci. Ako náhle zomriete, tak je tam ďalší, ďalší screen, kde teda veľmi ironicky je písané, že ruda, alebo ruda armáda posiela sústrastný list alebo niečo takéto a posiela domov mŕtvolu aj s oceneniami. No, ťažko sa to popisuje, treba si to zahrať, je to na asi hodinu hrania, veľká sranda. A, a, potom vlastne máte uh, ešte v úvodnom skríne máte nastavenia tej hry, kde si môžete, dať, uh, kde si môžete zvoliť čoioè, preddefinovanie kláves, aj keď tá hra vlastne není ovládaná, ja neviem, šípkami, že do hore, dole, dolova, do doprava, vy tie príkazy vpisujete že ideš vpravo, ideš vľavo. Napriek tomu tamto definovanie kláves je a nikto nevedel dlho prečo, až kým mi teda Stanohrda neprezradil, že tá hra akoby skrýva ďalšiu skrytú hru a keď napíšete na miesto, ako nefunguje vlastne nič, čo by ste tam zadali, ale ako nahľad tam napíšete KGB, KGB, a tak sa vám otvorí možnosť dohrania tej hry, kde sa vlastne presúvate dejovo nejakých 10-20 rokov dopredu, kde ten major Šatochín je v nejakom lazarete pre veteránov a odrazu sa tam teda objaví nejaký, nejaký nový človek, ktorý, ktorý je tam liečený a on si uvedomí, že to je ten Rambo, že sa mu nepodarilo zničiť a zabiť a končí to teda buď tak, že v tom konečnom súboji medzi ním buď vy zomriete, alebo ho zadusíte svojou vlastnou smradlavou ponožkou. No. Takže toto sú podľa mňa dve také veľmi zaujímavé hry, A je to celé veľmi vtipné, ale vlastne poukazuje to na to, že, že vlastne aj tí tvorcovia samotní už v tomto rannom období dokázali nejakým spôsobom reflektovať dobu, v ktorej žili, alebo sa nejakým, s ňou nejakým spôsobom vysporiadávali aj prostredníctvom týchto hier. Čiže super akože. Je veľmi zaujímavé, že vlastne práve tie textové adventúry ako najjednoduchšie hry mali paradoxne najväčšiu, najväčšiu vypovednú hodnotu. Existuje aj príklad akoby z opačnej strany, túto hru sme síce nevystavovali, ale existuje jedna hra, ktorá je literárnou adaptáciou. Už si ani nepamätám nejaké brakové literatúry, ale, ale úvodný loading screen je siahodlhý dvojstranový text o tom, ako žijeme pod vplyvom dolárománie a v kapitalisti vplyvu kapitalistických imperialistov a podobných vecí. Takže boli tu aj nejakí ľudia presvedčení, že žijú v tom správnom režime a taktiež to prenášali do tých svojich hier. Tieto ostatné veci sú relatívne jednoduché, už to nie sú textové adventúry. Arkarum je klon Arkanoidu, to je taký ten ping-pong skrižený vlastne s rušením tehličiek. Komando je akčná hra, kde taktiež bojujete s, nejakým, s nejakou postavičkou, zabíjate ľudí. Kliatba noci je akčná adventúra, kde prechádzate zámkom a vašim cieľom je namiešať elixír a prebudiť spiacu princeznu. Takže dokonca ešte aj vplyvy ľudovej kultúry sme vlastne mali v tomto období v týchto raných hrách. Tieto tri hry boli zvolené práve z toho druhého dôvodu, že sú veľmi ľahko hrateľné a veľmi vďačné pre tých hráčov. A zaujímavé ešte na tom komande 2 je aj to, že komando jednotka bola jedna z najpopulárnejších hier na ZX Spectrum, tvorená v Británii. Toto je neoficiálne pokračovanie, nelicencované, čo vôbec nebolo netypické v tom období. Nikto sa s copyrightom, nikto sa nezaoberal copyrightom. Jo. Mm. Je veľmi zaujímavé ešte v tých hrách a to je skratka, lebo asi už veľmi veľa rozprávam a malo to byť na hodinu. Je veľmi zaujímavé, že tým, že vlastne ešte stále prevládala viacej telefonická a poštová korespondencia v 80. a 90. rokoch, strašne veľa autorov uvádzalo vo svojich hrách nielen svoje mená, ale dokonca aj adresy alebo telefónne čísla. A, takže ste im mohli zavolať, alebo im ísť dokonca zaklopať na dvere, takže toto predpokladám, že v budúcnosti, ak by sme si trúfli, by možno, že bol celkom dobrý zdroj, ak sa tomu človeku nevieme dopatrať inak, tak mu môžeme ísť rovno zaklopať, ak ešte na tej adrese žije. A toto ponímanie, ako by súkromia v tej dobe bolo úplne iné, lebo samozrejme nikto netušil, že bude existovať nejaký Facebook, a že vôbec nejaké issues budú na internete s ochranou súkromia. Bola to veľmi úzka komunita ľudí a vlastne tí, tí autori sa dokonca tešili, keď im niekto posielal listy a hovoril o tom, ako má rádi hru a že si ju teda zahral. A ten dobový kontext bol vyskladaný hlavne z retro gamingových blogov, databáz, ale teda aj z toho, že aj my sme tie hry sami hrali. A toto je ukážka tých jednotlivých plagátov, každý má podobnú štruktúru, toto bol úvodný plagát k tej výstave, a takto vyzerali plagáty k jednotlivým hrám. A ešte teda tie loading screeny, a to ako sa tie hry spúšťali, v praxi fungovalo tak, že mali ste didaktik napojený na kazetový prehrávač, na kazete bol software a založili ste to tam a 30, až 30 sekúnd až 6 minút sa tá hra nahrávala. A prvé, čo vždy načítavala, bol vlastne ten loading screen a loading screen bol aj najčastejšie vlastne ten prvok hry, ktorý bol esteticky a vytvarne najzaujímavejší. Takže vždy tie loading screeny sme využili ako hlavné vizuály na tie plagáty a potom už teda, ako som spomínal, nejaký ten dobový kontext, autorí štúdio, ktoré vlastne vtedy bolo Alter ego, ešte to neboli institucionalizované spoločnosti, SROčky alebo nič také neexistovalo. Takže tieto veci sme vždy pri nich uvádzali. Ako vidíte, niektoré tie hry mali skutočne nádhernú, nádhernú grafiku a ľudia sa s tým veľmi vyhrali. Častokrát, ak netvoril tú hru jeden človek, tak na tú výtvarnosť v tom loading screene ste mali jedného autora, na kodenie druhého, na ten text tretieho. Aj takýmto spôsobom niekedy ľudia fungovali. A druhá väčšina hier, ale bola vytvorená jednotlivcami. Ten šatochým bol strašne vďačný. To ako nedajte to na plagát. Vyzerá to úžasne. Takto vyzerujú technické špecifikácie tej výstavy, toto všetko bolo vlastne potrebné, to ani nebudem čítať a prebiehať, obrovské množstvo káblov, z ktorých sa potrebujete vysomáriť, lebo samozrejme v dnešnej dobe už sa veci napájajú úplne inak. Jedna špeciálna malá krabička na to, aby ste v nej uchovali všetky ladiace paličky, ktoré máte na tie televízory. Tie televízory fungovali tak, že mali 6 kanálov na prepínanie a každý kanál ste si museli takým tým krútiacim tlačítkom naladiť. Ak by sme stratili tú paličku, tak by sme nedokázali naladiť jedinú hru. Takže na to bola špeciálna krabička s desiatimi vykričníkmi a dvomi paličkami. Jednu sme stratili, jednu ešte našťastie máme. Kilometre koaxiálnych káblov a podobné záležitosti, záložné zdroje. A tak. 7 Tesla Color oravanov, pričom vlastne hier bolo 5, 2 boli záložné. Tie, tie televízory musím povedať, že každý mal úplne že svoju osobnosť. V podobe toho, že každý bol iným spôsobom pokazený a to isté platilo aj pre tie počítače. A najväčšie martyrium samozrejme je za, zapájanie hardveru, čítavanie hier, aby ste možno tomu rozumeli, ak ste nemáte skúsenosť, ten analogový farebný televízor, to som teraz vysvetloval, potrebujete sa prepnúť na kanál číslo 2 a naladiť frekvenciu na CC62 a niekde v tej oblasti chytá ten televízor analogový signál z toho počítača, to môžete aj pol hodinu ladiť. Prehrávač na kazety samozrejme, to je ďalšia vec. Je úplne úžasný, žijeme v úžasnej dobe, v ktorej jedným klikom dokážeme v priebehu sekundy načítať aplikáciu na telefóne. Tieto veci sa načítavali v priemere od 2 do 6 minút. Takže ako náhle vám tá hra spadla, alebo niekto stlačil niečo, čo stlačiť nemalo, tak tam musíte mať asistenciu, ktorá opäť tú hru dá, dá načítať. Tie počítače nedokázali taký obrovský objem dát udržať v pamäti, takže jediný spôsob, ako tie hry načítať, bolo opätovne vlastne celý tento proces pustiť. Didaktik PC, joysticky nepovinné, ale mali sme jeden, dva, jeden z nich fungoval, druhý sa počas výstavy pokazil ako množstvo ďalších vecí. Takto nejak vyzerá to napájanie. Ono to vlastne nie sú nejaké veľmi neznáme konektory, ale určite by ste si to už v dnešnej dobe s počítačmi nespojili, všetko je to analogový signál. Uh, ukážka. Ja som si to aj stiahol, lebo som predpokladal, že to nepôjde. Toto je nádherný zvuk načítavania. Takto tak vlastne teraz vidíte celú tú schému zapojenia. Máte didaktik, vedľa máte ten kazetový prehrávač. Ono je to krásne prepojené. Ďalej napojené na televízor. Funguje to tak, že musíte zadať príkaz LOAD. Vtedy ten počítač čaká na to, kedy spustíte prehrávanie z, kazet z kazety a začne tú hru vlastne načítavať. Takto to úplne nádherne znie. A nie, ak to robíte opakovane asi 8 hodín v kuse. takto vyzerá postupné načítavanie tej hry. To je ten spomínaný loading screen, o ktorom som hovoril. Takže aj ten loading screen sa vlastne načítava postupne. A toto inak myslím, že je buď hra, ktorá bola krekovaná v Čechách, alebo bola v Čechách vytváraná. Ale ja myslím, že skôr krekovaná. Toto tu Vatroslav je, myslím, nejaká krekerská skupina z 80. a 90. rokov. Pôvodom z Česka. A samozrejme viete, že ste v prdelí, ako náhle sa vám zasikne už loading screen v polovici, tak už viete, že pravdepodobne z tejto kazety to nepôjde. No a toto tiež je jeden z príkladov načítavania. A je na to ale jeden, jeden, dá sa to obísť, čo nás úplne zachránilo, to vám vlastne tiež ukážem za chvíľu. Jo o tomto som hovoril. Je to strašne komplikované robiť vlastne takúto výstavu s pôvodným hardverom, pretože všetky tie veci sa kazia v reálnom čase, v procese tej, alebo teda počas behu tej výstavy. Tá výstava nie je udržateľná viacej ako 1, 2, maximálne 3 dny. Takže akože, fakt, ak by ste, nie, úplne nerobím si srandu, ak by ste toto chceli niekedy vyskúšať, pripravte sa na to, že pravdepodobne zničíte jednu tretinu až polovicu hardveru, ktorý na tú výstavu využijete. Takže my to aj v múzeu máme vlastne oddelené na tie, na tie, kusy, ktoré spadajú pod ten produktový dizajn, to je počítač, ktorý, na ktorý sa budeme pozerať, aký je krásny. A potom e, tie počítače, ktoré sú súčasťou zbierky multimédií, sú vlastne, i, to je vlastne, ja by som to nazval, užitkový hardver. Rátame s tým, že to zničíme, Není to na to, aby sme sa tým kochali, ale je to na to, aby sme to využili práve na takéto účely. Väčšina <kým> originálov alebo originálnych kaziet je samozrejme poškodená, to sú 20 rokov staré veci, takže není šanca. Uh, možnosť je buď to nahrať na nové kazety, čo je ale strašne neefektívne, alebo keďže existujú úplne elegantné redukcie z toho 5 kolíka, ten káblik, ktorý ste videli na 3,5 mm jack, na telefónoch existujú programy, ktoré sa volajú loadery, vy si viete stiahnuť vlastne ten imič tej hry a dokážete to prehrať ako audiosignál a cez ten 3,5 mm jack prepojiť s didaktikom a takto sme vlastne všetky hry aj načítavali. Mali sme tam ten kazetový prehrávač neprestajne napojený na jeden z tých počítačov, aby si vlastne aj toto ľudia mohli vyskúšať v rámci teda tej dobovej presnosti tej výstavy, ale bolo by strašne nepraktické pre nás robiť to s, každým, s každou jednou hrou, hlavne ak sme museli niekoľkokrát za deň opäť načítavať tie hry. Takže takto by som to odporúčal robiť, ak by sa do toho chcel niekto pustiť. Tá demoscéna, ktorú som spomínal, teda tí fanúšikovia, demoscéna je časť akoby tečkárskej scény, ktorá sa nezaoberá primárne retro gamingom, ale zaoberá sa tým hardverom samotným. Neviem, či poznáte demoscénu, máte predstavu ceca, čo to je. Kodery, ktorí si ujíždejí na tom, aký úžasný program dokážu v jednom kilobajte na ZX Spectre nakodiť. A, a takéhoto človeka sme si veľmi rýchlo uvedomili, že na tú výstavu potrebujeme, lebo toto sú ľudia, ktorí ten hardware poznajú úplne, že odpredu, odzadu, šialenci, ktorí dokážu, alebo ktorí doteraz dokonca ešte kodia na týchto didaktikoch v Assemblery, ani sa nekašľu s Basicom, ale rovno v Assemblery na tom kodia software. A, takže toto bol náš demoscenový šialenec, ktorý nám celú tú výstavu zachránil, paloky dala. A veľký fanúšik didaktiku ZX Spectra, ktorý nám vlastne technicky s tým pomohol. Opäť veľmi, veľmi silne odporúčam takéhoto človeka na výstavu mať. Není šanca, aby ste dokázali akéhokoľvek dobrovoľníka zaučiť na tieto veci. Boli situácie, kde sme mali z piatich počítačov funkčné dva. Jeden nám, jeden nám zhorel, ďalší sa podarilo spajkovať počas tej výstavy. Počítač sa odpálil, zvuk nešiel tie veci sa proste kazia oni sú už na to predurčené, lebo majú 30 rokov. Takže toto sú niektoré z problémov, ktoré sme mali. Obraz je častý problém tých televízorov, bol skreslený obraz, nemožnosť, takmer nemožné naladiť signál, zasekávanie zvuku alebo počuť, počujete iba šum. Proces hladenia je veľmi náročný, tie audiovizuálne konektory, ktoré sme používali. Tie sme inak tiež nakúpili nové, nemalo veľmi zmysel využívať staré, ale tam, kde sme teda sa snažili staré využiť, tak tie sú už tak vlastne zalámané, že sú citlivé na tlak, ten signál okamžite vypadáva mali sme jednu televíziu, ktorá mala podomacký vyrobené infračervené ovládanie, ovládač, ktorý bol zbastlený z kalkulačky. Na to normálne vychádzali návody, na to, na to vychádzali návody v 80. rokoch v časopisoch, ako si doma zbastliť ovládanie na svoj vlastný televízor. Ale teda v procese toho, ako si ten človek vytvoril to ovládanie na televízor, ktoré vtedy fungovalo, musel musel z toho ovládacieho panela vypačiť niekoľko tlačidiel, takže my sme už bez toho ovládania vlastne nedokázali ten televízor manuálne naladiť. <kým> Počítače, klavesy sa zasekávali, konektory opäť citlivé na pohyb a uhol zapojenia. Joystick fungoval iba s niektorými, niektoré nemali vôbec žiadny zvuk, všetky sa prehrievali, v jednom kuse museli byť vypínané, zapínané s prestávkami, jeden nám fakt zhorel, dymilo sa z neho. Uh, niektoré sa komplet pokazili, už sú podľa mňa úplne neopraviteľné. Takže toto je akoby ten najväčší challenge v rámci takejto výstavy a využitia dobového A uh, Aj tie hry mali niekoľko problémov, niektoré sa vôbec nenačítali, pričom opakovane sa nám to s nimi podarilo bez problémov v priebehu niekoľkých týždňov predtým. Iným nefungoval joystick, aj keď predtým fungoval uh, Tie hry tým, že sú veľmi jednoduché a že neexistovali ešte nejaké základné pravidla game designu, niektoré z nich vôbec nemali možnosť reštartovať hru alebo ju spustiť znova, ak ste sa niekde zasekli alebo ste ju dohrali, tak jediný spôsob, ako hru znova spustiť, bolo reštartovať celý didaktik a opäť spustiť ten proces toho načítavania, ktorý pozostáva z niekoľkominutového loadingu. A Veľmi častý problém bol nesprávny input, ktorý kazil celú hru, alebo zasekával celú hru, to znamená, ak máte vopred, vopred preddefinované rôzne príkazy v nejakej textovej adventúre, veľmi zjednodušene, ak máte iba 4 vpred, vzad, doľava, doprava a náhodou ste stlačili tlačidlo, alebo písmeno na klávesnici, ktoré ani jeden z týchto príkazov neobsahuje, tak už nebolo cesty späť opäť 6 minút načítávania znova. <coughs> Ako som spomínal, výstava je takmer neudržateľná viac ako pár dní, není to šanca, vyžaduje tak, ne, tak strašne v obrovský dohľad a asistenciu, že aj pri tých piatich počítačov museli byť minimálne dvaja, traja ľudia nepretržite prítomní. A nedaj Bože, ešte by mali byť dokonale zaškolení všetci traja vo všetkých tých veciach, to sme mali iba tohto jedného, ktorého som spomínal. Uh, ukázalo sa ale, že uh, hej, hry museli byť rotované v závislosti od teda situácie, ktorá nastala v prípade jednotlivých hardverov, takže to, čo fungovalo, tam sme mali jednu hru, to, čo nefungovalo a brzdilo nás tom, aby sme vôbec mohli aspoň tú ďalšiu hru ukázať, tak sme to aspoň striedali nejakým spôsobom, ja neviem, hodinu, jedna, hodinu, druhá a tak ďalej. Ukázalo sa, že ten hardware je rovnako atraktívny ako software. Opäť to, čo som spomínal na začiatku, je s tým spojená strašne silná nostalgia generácií, ktorá s tým vlastne bola v praxi v kontakte v tom období, takže ľudia sa nesmierne z toho tešili. Obrovská výhoda pre nás bola, že všetky tieto nedostatky a, a, a celé, tie, celé, celé to technické martyrium okolo toho bolo vlastne ľuďom strašne sympatické. Všetci sa na tom bavili, všetci mali preto pochopenie, tešili sa z toho, tešili, si, tešili sa z toho, že si môžu vyskúšať to načítavanie, tešili sa z toho, keď sa to zaseklo a niekto im vysvetloval, prečo sa to zaseklo. Takže nakoniec vlastne všetky tie zlyhania vlastne boli obratené na veľmi pozitívny zážitok, tých účastníkov tej výstavy. Priateľská neformálna atmosféra spôsobená práve tým, čo som spomínal, tá silná nostalgia a komunita, ktorá ešte stále existuje tiež niektorí ľudia vlastne z tej komunity sa na to prišli pozrieť. Takže aj tí totálne laickí návštevníci mali možnosť sa tam stretnúť s návštevníkmi, ktorí sme ani nepozývali, ktorí vám tam hodinu rozprávali. O to. V podstate vám ľudia robili zadarmo lektorské úvody, aj keď neboli vôbec od začiatku súčasťou tej výstavy, lebo táto komunita o ničom inom ani nerozpráva. Oni keď sa stretnú, tak 3 hodiny sa rozprávajú o tom, uh, aká klávesnica bola na tomto didaktiku a na a že oni mali gumenu a že táto bola plastová a ktorá bola lepšia a budú sa o tom hádať. A vlastne vedomé, nevedomé vám poskytnú úplne neuveriteľne obrovské množstvo užitočných, strašne zaujímavých informácií. Takže nie len je dobré mať kurátora, ktorý to má naštudované a ktorý na to musel prísť, lebo nebol toho súčasťou v tom období, tak ako ja, ktorý som generačne mladší ako tie počítače, ale pozvať ľudí z tej komunity je úplne úžasné, pretože si to môžete vypočuť akoby z tej, z tej prvej ruky. Uh, tak. Takže tu sú nejaké fotky, už sa blížime pomaly k záveru. Toto je ten spomínaný stanohrda, autor hry Šatochín, momentálne pôsobí v myslím nejakej nadnárodnej spoločnosti ako koordinátor trhu pre, ja neviem, sietevé riešenia pre celú Áziu, takže takože, takto väčšina ľudí to dotiahla na veľmi zaujímavé pozície, lebo to boli začínajúci ITčkári v období, kde vlastne ITčkári ani netušili, že nejaký dopyt po nich bude. Uh, tá výstava inak bola organizovaná na festivale Fest Danča. Možno poznáte ani film v Čechách, najväčší festival animovaných filmov. U nás práve Fest Danča je obdobou ani filmu. A bolo to veľmi logické prepojenie s muzeum práve z toho dôvodu, že veľmi významnou a veľkou časťou programu Fest Anche je aj paralelne prebiehajúce podujatie Game Days, ktoré je celé zamerané na videohry. Je to vlastne videoherný festival, ale nie je toho typu, ako som spomínal, taký ten fandom, ale sú tam prednášky tvorcov, prezentácie hier, Game Jam, sú tam, ja neviem, je tam pitching, ktorý je o prezentovaní a hľadaní ja neviem, producentov a podobné veci. Čiže je to veľmi profi orientovaný festival, zameraný na, na hry ako umenie. Uh, tu nám to úplne krásne fungovalo, pretože vlastne pri prepojení s takýmto festivalom máte zabezpečenú obrovskú návštevnosť, komunity, o ktorej viete, že, že tú výstavu docenia a sa je to týka, ale zároveň tým, že uh, dve tretiny toho festivalu sú vlastne zamerané na animovaný film, tak máte zabezpečenú aj návštevnosť komunity, ktorej sa tie veci vôbec netýkajú, ale máte možnosť im akoby ten, tú krásu a to čaro tých archívnych hier a, odhaliť. Samozrejme, v galérii by to bolo úplne iné, mohlo by to byť tiež zaujímavé, ale neviem si predstaviť, že by takáto výstava prebiehala v nejakej galérii mesiac takým spôsobom, ako sme robili my. Na tých emulovaných počítačoch, ak by ste mali, dajme tomu, notebooky a nakodený nejaký software, ktorý by to automaticky spúšťal, tak by to bolo super. A my sme si aj povedali po tejto výstave, že ak budeme zasa robiť nejakú, nejakú výstavu zameranú na, na tieto historické hry, tak už to nebudeme robiť s tým pôvodným hardverom, pretože si vlastne ukrajuje akoby príliš veľkú časť pozornosti aj energie, ktorá súvisí s organizáciou tej výstavy. A tá emulácia vám umožní sa práve za, za, zamerať viacej na tie hry samotné a dajme tomu aj tie sprievodné dokumenty, printy a podobné veci. Dokumentácia môže byť vystavená, lebo nevyžaduje vlastne takáto výstava takú, takú sústredenú pozornosť. A stretli sa tam všetky generácie, ľudia písali na fe Toto je inak zakladateľ Stanice Žilina Zariče, čo je vlastne priestor, v ktorom... V ktorom ten festival prebieha a je to veľmi taký príjemný príklad toho, ako sa totálny nehráč a skoro by som povedal až nepriateľ videohier vlastne obratil na fanúšika hier a neskôr potom o tom písal a písal aj nám, že bol z tej výstavy úplne nadšený a že sa začal na tie hry pozerať úplne inak. A toto práve je príklad teda tej komunity tej demoscenovo retro gamingovej, kde sa stretlo viacero tvorcov a pamätníkov z toho obdobia a bola úplná radosť ich počúvať, ako spomínali na jednotlivé tie hry. A takto vlastne vyzerali tie plagáty. To bol úvodný plagát, ktorý sme vlastne šírili potom aj po meste, aby sme propagovali tú výstavu. No, dotiahli sme to až do nejakých mainstreamových denníkov a médií. Denigen je u nás jeden z najčítanejších mienkotvorných časopisov. Vyšiel u nás úplne nádherný štvorstranový článok, ktorý teda tú výstavu popisoval. mali sme, myslím, aj nejaké ďalšie médiá, ktoré v rámci festivalu sa na tú výstavu zastavili, takže malo to, malo to aj celkom veľký mediálny úspech. A ja som veľmi rád, že sa nám podarilo vlastne ukázať akoby úplne opačnú stranu tých hier, kde väčšina ľudí má, no ako, samozrejme v posledných rokoch sa to veľmi zlepšuje aj, aj tým, že tie samotné hry začínajú byť obsahovo mnoho hodnotnejšie a prístupom mnoho serióznejší, ale stále si myslím, že je akoby dobré ukazovať ľuďom alebo akoby poskytnúť tú inú perspektívu, práve to, že vy tú hru zaradíte do toho múzea alebo do galérie alebo že spravíte výstavu takýmto tým typicko kuratorsko-seriózno-galerijným štýlom, tak vlastne odrazu zistíte, že že ľudia, ktorí s tými hrami nemajú nič spoločné, už len tým spôsobom tej prezentácie začnú vlastne tie hry vnímať úplne, úplne inak. Čo si myslím, že asi mohlo byť príklad aj, aj, tej výstavy, ktorá vlastne je teraz v Moravskej galérii, kde možno, že ľudia netušili, čo vôbec dokáže počítač vytvoriť a odrazu... Uh, už, už len to, že vlastne tá výstava vyvolala aj nejaké negatívne reakcie, že vlastne dokázala ľudí vybudiť k tomu, aby sa nad tým nejak lepšie zamysleli, bolo podľa mňa obrovským úspechom a myslím, alebo teda dovolím si povedať, že aj veľkým úspechom tejto výstavy poskytnutie tej inej perspektívy a umožnenie tým pádom ľuďom inak nad tým uvažovať je podľa mňa jeden akoby z najväčších cieľov, ktorý sa nám podarilo docieliť. Čo sme sa teda naučili, už som myslím cez čas, ale väčšinu týchto vecí som v podstate som o nich už hovoril. Môžem to nechať na prečítanie, prípadne, ak máte nejaké otázky, tak veľmi rád zodpovedám. Plánovali sme ešte tento rok ďalšiu výstavu, ktorá mala byť zameraná na, na čisto na textové adventúry. Je to veľmi zaujímavé médium a obzvlášť teda žáner textové adventúry. Chceli sme sa tým vyhrať takým spôsobom, že sme vlastne chceli prepájať Sved svet literárny so svetom videoherným. Chceli sme poskytnúť na recenzovanie niekoľkým významným spisovateľom a literárnym teoretikom na Slovensku každú z tých hier, vzhľadom na to, že vlastne textová adventúra vo svojej povahe je v podstate do veľkej miery aj literárnym dielom. A bohužiaľ nevyšiel na to teraz grant, takže je to odsunuté, ale bola by to veľmi zaujímavá výstava, jednak aj kvôli tej opäť tomu inému náhľadu a tej profesionálnej reflexii z pohľadu literárnej komunity, ale aj tú prezentáciu sme chceli robiť iným spôsobom, ako som spomínal, jednak emulovať tie veci, aby nám ten hardware vlastne nekomplikoval tú výstavu samotnú, ale potom sme chceli vlastne aj tlačiť obrovské printy na stenu, ktoré by boli vlastne zložené z jednotlivých skrínov tých textových adventúr a bolo by ich vlastne možné čítať ako literárne dielo lineárne niekde na stene alebo neviem, no. Takže je to podľa mňa úžasné médium a je strašne veľa spôsobov, ako to veľmi zaujímavo originálne a podnetne prezentovať a ako to dostať medzi ľudí. Aj takých, ktorí si možno myslia, že, že hry sú úplná blbosť a vôbec o ne nemajú. Takže asi tak. Keby vás to zaujímalo, tak prezentáciu si môžete samozrejme aj stiahnuť.